Slávku od začiatku vnímam ako veľmi pozitívnu osobu, ktorá svojou pozitívnou energiou a zákazníckym prístupom vie zákazníkom poradiť a poskytnúť pomoc pri každodennom nakupovaní. Zákazníci si veľmi pochvaľujú jej ochotu a pozitívny prístup, ktorý im vie zlepšiť ich celkový pocit pri každodennom nakupovaní. Je vidieť, že Slávku táto práca baví a to je pri tejto práci veľmi dôležité. Slávka túto svoju pozitívnu energiu a dobrú náladu prenáša aj na svojich kolegov a vytvára tým pozitívnu atmosféru medzi kolegami v celom kolektíve. Za tento jej pozitívny prístup k zákazníkom a kolegom sa aj chcem poďakovať, aby aj naďalej nám a hlavne zákazníkom svojou pozitívnou energiou a dobrou náladou spríjemňovala atmosféru na obchode. V Tesku pracujem 4 roky. Je to predovšetkým práca s ľuďmi, ktorá ma baví a naplňa. Som rada, že tu pracujem a že sme dobrý kolektív. To je pri tejto práci veľmi dôležité. Je príjemné pre mňa, keď ma zákazníci zastavujú, potrebujú pomoc a poradiť pri nakupovaní. Nakoľko sme malé mesto a zákazníci nás tu poznajú aj osobne. Budovanie príjemnej atmosféry na obchode je aj zásluhou nášho manažéra, ktorý ma motivuje a podporuje. Najdôležitejšie pre mňa je, aby práca, ktorú vykonávam, bola kvalitne odvedená. To sa potom odzrkadľuje na spokojnosti nášho zákazníka. V Tesku nakupujem pravidelne každý deň, cítim sa tu veľmi dobre. Jednoducho Tesko mi dáva pocit, že kedykoľvek, keď som doma a spomeniem si na niečo, čo nemám doma, sadnem do auta, utekám do Teska a viem, že to tu perfektne nájdem. Všetko.